O nie, Viko, vidíš, každým dňom je ťažšie byť mnou. Ale Mia, čo sa deje? Môj ocko chce ísť so mnou na večeru. A keď chce ísť môj ocko so mnou na večeru, tak určite ide o niečo veľmi závažné. Viko, uvedomuješ si, aké je teraz veľmi nemožné, mega nemožné byť mnou? Viko, nesmej sa! Mia, vieš, ja vždy, keď to povieš, je mi to smiech. To vôbec nie je smiešné. Ani sa neupravíš? Teda aj takto si pekná. Už som sa upravila. Vyzeráš krásne. Štveš ma. Sol! Si jedna špína! Poď sem, Barbie! To máš! No tak, babi, do toho! No, tak toto. Počuj, myslím, že stavím 200 ramen. Tak si zoženie jeho super, alebo ja som zmio. Zabijem ťa, Mia! Dievčatá! Zabijem ťa, Mia! Zabijem ťa! Ale to je hrozné. Nie ste vy dámy, nie ste vy dievčatá. Pán Gandia povedal, aby ste boli tiché a spokojné. Rozumeli ste mi? Začala. Pozrite sa, čo ste urobili. Ticho! Ticho! Vysvetlíte mi, o čo tu vlastne ide. Také dámy, takéto dievčatá, také pekné bábiky a bitkárky. Ha? To ona začala. Mlč, ty zmija! Tak počúvam. Počúvam. Mňa? Tak sa do toho pusťte. No, my sme len nacvičovali jednu divadelnú scénku. Jasné. Presne. Roberta, prosím vás. Myslíte si, že vám verím? Myslíte si, že uverím, že to, čo som videl, je len nácvik divadla? A čo, vy ste nikdy neboli v divadle? Buďte Veď ticho, to vám mám veriť. Daj pokoj. Naozaj, je to presne tak, ja vám to všetko vysvetlím. No. Len ma nechajte chvíľku hovoriť. Ja hrám také dievča ľahších mravov, viete, ktoré Ako príde... ľahkých? Áno, môj Čo? muž chce vedieť, či Pardon, je dieťa buďte ticho, buďte ticho. Je to realita, nepozeráte telenovely? Zo života. Áno, Tak chodí život. takže bola som zmetená a on ho začal byť. Nechcem počúvať. Nechcem. Ale áno, je to len čistá pravda. Nie. Toto je tragické, dramatické Čo dielo. ste to... Nemôžete si zapchávať uši pred realitou. Ani pred školou a jej študentmi. Táto práca je veľmi vážna. Čo ste pravili? To nemáte po tých rokoch štúdia v hlavách nič iné ako sex? To je strašné. Príšerné. Zakazujem vám, aby ste prezentovali dielo o ľahkej žene v našej inštitúcii a zakazujem používať slovo sex raz a navždy v tejto škole. Čo vravíte? Všetko. Opakujem, že vám zakazujem používať slovo sex. A čo dýcha, to môžeme? Správajte sa slušne, Pardolová. Budem musieť podniknúť isté kroky, ktoré by udržali pod kontrolou vaše hormóny, ktoré znevažujú školu. A začnem s vami bez aury. A prečo so mnou? Že prečo? Vám pripadá pekné maľovať si nechty na čierno, vyzeráte ako mŕtvola. Ale prečo? Veď ja si môžem farbu zmeniť na modrú. Je to cool, nie? Na žiadnu farbu. No, poďte so mnou, poďte, ideme niekam, kde si môžete zotrieť dole z nechtov tú hnusnú farbu. No to tak chám. poďte do laboratória. A čo sa týka toho vášho nácviku divadelnej hry,
S tým je už úplný koniec. Už žiadne nemravné hry. OK. Nikam sa nehrď, dostal som vás, vy hnusní neverníci! Čo ti je, Giovanni? Čo ešte chceš, ty hnusný sviniar? Toto auto je moje a toto je moja frajerka! Ako sa opovažuješ, čo? Ako sa opovažuješ? Chceš dostať? Zmalujem ti a živočíko, ty pobehlica! Ako sa budem vláčiť s týmto chudákom v tomto krásnom aute? To je ešte k tomu moje! Giovanni, už prestaň! A ty tvoje 4 oči! Končia rodnejka poče, rozumieš? Kvôli tebe odišli! Pozri! Počúvaj ma, ty karikatúra Harryho Pottera. Augustína je moja frajerka, moja! A Eduardo je môj svokor! Ale čo? A toto je moja mašina! Tak dobre, iba ju zaparkujem. Tak dobre, ale opatrne nie, že ju niekam oprieš, jasné? A potom mi vráť kľúče. Zabijem ťa, Kolučiová. Upokoj sa. Malička, nerozumieme ti vôbec nič. Ešte raz to povedz. Ani ja ničemu nerozumiem. Pozri, pravda je, že som chcel volať Diegovi, ale nenašiel som telefón. Ty si klamár, povedz im to. Ale prečo? Jediná Čo mám klamárka povedať? si tu ty a všetci to vieme, OK? Takže buď ticho. No toto je taká Idem trdeska. preč. Au! Ty nikam nejdeš, až kým nepovieš Maxovi, že všetko, čo si povedala o mne a o Seline, je klamstvo. A ak nie, potom s mojou Selinou, Sailor Moon, ti ukážem, čoho som schopná, Fidela Rivová. Nemusím nikomu nič hovoriť, OK? Nie, tak potom si s tebou poradí Roberta. Ak chceš ďalej doliezať za Selininým frajerom, tak si ma neželaj, OK? Pretože A čo? je smutná. A aj keď nejde o mňa, uvidíš, čo s tebou urobím, OK? Presne tak. A ja tiež. Takže bude lepšie, keď všetko vysvetlíš. A ak nie, zostaneš tu navždy zamknutá a Roberta bude na teba dávať pozor, jasné? Áno, môžeme tu byť všetci, nie? Áno, môžeme tu byť všetci, presne čo povieš. Trdi si. Nie. Nechajte ma, počujete? Nechajte ma, Roberta! Roberta, nie! Počujete? Nechajte ma! Iňaký, počkaj! To auto je moje, neopováž sa mi ukradnúť auto. To auto je moje! Vystup! No tak podaj! Giovanni, prestaň, veď bude 12! Mňa nezaujíma, či bude 12, rozumieš? Vystup si, veď bude 12! No a čo keď bude 12? Giovanni, vystup si, bude 12! Počuješ? Tak toto si nemal, niečo si poviem, vieš čo? Choď si aj so svojím teplým bratom niekam do čerta. Prečo musíš zasiahnuť do môjho sna? No tak padaj teplý kohútik. Máš pekné žlté šaty, nádherné, choďte sa niekam hrať. No tak, poďme, zavri to. Nahrad poprosím. Poďme už, hýb sa. Veď uvidíš! Nahrad, no tak, myšičky, čo je? No tak ťahajte ma.